Tak ahojte, idem vyskúšať túto moju 5 litrovú 8 válcovú mašinku, ktorá od asi približne konca septembra nevrčala. Máme dneska nejakých minus 10, tak skúsime založiť baterku a uvidíme, či nám to chytí. No, takže V8, ako môžete vidieť, motor studený, úplne baterka nikde, vnúka, všetko zamrznuté, keďže sme od septembra nevrčali. Tak dáme tam tú baterku a ideme to vyskúšať. Ako môžete vidieť, tak chytilo nám to prakticky na šupu. Darmo, stará poctivá Amerika, ktorá aj pri minus 10 proste není problém, no proste to ide. No. Dáme, nech sa to troška zohreje a v budúcom videu skúsime nakopnúť to moju červenú karkuľku. My sme nakopli aj ostatné, len z tejto červenej mám jedine Freelex. Všetky sú vypustené, takže sa môžete tešiť dneska na ďalšie video,
tejto červenej karkuľky, ako nám to chytí tiež pri tých minus 10. Tak sa zatiaľ majte a pozerajte tieto moje zaujímavé štarty studené. Tak sa majte.